Mirko Frolo, no. Tak to je taká postavička, ktorá ako k Deepu patrí. Hej, Miro že proste... Frolo rovná sa Deep a všetko okolo. Určite. Môže za veľa dobrého, ktoré vlastne, veď ten Deep je ozaj jeho dieťaťom, aj keď ja si veľmi privlastňujem, že je to aj moje, naše dieťa, lebo sme boli pri Sme na tom zrode, áno. Vždy dokázal vymyslieť niečo nové. My sme boli tanečná skupina, ktorá nechodila na súťaže dvakrát s tým istým. Áno. My sme vytvárali vždy niečo nové a preto sme vlastne boli aj tak úspešní a vždy sa to dostalo z tej Mirovej hlavy nejako vonku. Snažil sa to preniesť na nás, my sme to vždy otancovali. Povedzme pravdu, že nie vždycky tak, ako to Miro chcel, lebo sme to tak až dobre, ako to vymyslene dokázali. Ale vždy tam bolo to chcenie, tá jeho hlava naozaj, ako Jovka povedala. Ale je pravda, že on bol vždy dobrý tanečník, ale dvakrát vám nikdy nedal za sebou tú istú vec. Čiže on aj raz sa tak snažil s nami tancovať choreografiu, ale myslím si, že... Sme ho tak prehovorili, aby to radšej nerobil. Sám uznal po jednej, neviem, či súťaži to bolo, či vystúpenia, asi súťaži, no. Že proste... Asi to není dobrý nápad a ja som mu za to vďačná, lebo ozaj asi choreograf má robiť, a choreograf tréner má trénovať a robiť choreografie a my tanečníci teda tancovať, aj keď on mal tanečné nadanie, tancoval, veď on zo začiatku vyhrával majstrovstvá Československa a naozaj on... v solových tancoch, tam bol dobrý. Áno, solový tanečník bol najlepší, aký som poznal v tej dobe. Určite. On sa na nás pozrel, ja som myslela, že z tohto sa už nič nedá urobiť. Pozrel zrazu, povedal, no tak ty pôjdeš tam, doprava, doľava, dopredu, a zrazu, wow, že aký útvar, aká formačka, zrazu úplne niečo, že... Niečo geniálne a ozaj vždy, keď sme aj na súťaž prišli, tak je pravda, že my sme čo sa týka formačiek, naozaj boli úžasní. My sme dokázali zabrať celý parket, ľudí dvíhalo zo sedačiek a naozaj ako môj obdiv má ten človek. To je náš trenér, otecko, všetko možné, je najlepší choreograf na svete, lepšieho som nevidel. Boli aj tréningy, kedy Miro prišiel, díval sa a zistil, že nezistil nič. Odišiel, vrátil sa o pol hodinu a začal chrliť. To znamená, že on tiež mal tie stavy také, že dostal nápad, dostal naraz nápad a ten pretavil hneď do tej choreografie. Ale boli aj chvíľky, kedy ho nič nenapadalo, ale vtedy sme vlastne my mali čas vyčistiť to, čo sme natrénovali dovtedy. Takže. Keď sme ten Deep zakladali na tej chodbe, alebo celkovo keď sme začínali v tom 89. až 90., tak som si teda nemyslela, že v roku 2015 budem pri tom, že Deep bude oslavovať 25 rokov a ten Deep ako taký tanečný klub tu bude stále, aj keď prešiel mnohými zmenami. A pamätáš si, Miro mal takúto víziu, že takto to bude nejak vyzerať a my sme sa mu vtedy smiali. Veď to vôbec nebereš, ty. Lebo my sme boli ten ročník po 89., kedy sme veľa, teraz možno tí mladí ľudia tomu nebudú rozumieť, lebo vtedy ešte neboli niektoré veci, ktoré sú teraz úplne normálne, hej, že sponzori a takéto, kdeže to začalo možno 5 rokov potom, ale Miro mal vždy, on mal víziu založiť školu, hej. V podstate mu to vyšlo, hej, ten klub a postupne sa dopracoval aj k tej Zuške. Veľa vecí, ktoré on videl, tak sa postupne pretavili do niečoho reálneho, ako aj Deep, 25 rokov, Deep, reál. A v podstate veľa martinských tanečných skupín, s ktorými momentálne superíme, sú vychovaní v Deepe, kde vlastne vyrastli tu, naozaj to odborné, to tanečné sa naučili tu a teraz si založili druhú skupinu. A veľa tanečníkov v Martine je v podstate niečím, čo vyprodukoval Deep. My sme vlastne išli na nejakú tú prvú súťaž a potrebovali sme uviesť meno toho tanečného klubu. No tak sme sedeli na chodbe a rozmýšľali. Padlo si 1000 návrhov. Návrhov, áno, chlapci a dievčatá, proste také, hej, že robíme to pre radosť. 1989 padla opona, vieme, áno, všetci, že teda trošku aj prílev tých anglických slov a celkovo takého bolo to vtedy moderné, novodobého. A sme sedeli na tej chodbe, trénovali sme teda v kasárniach, to sme ešte trénovali na severe, áno. A taký kolega Sukmeňovec, tanečník, mal tričko, hej, už vtedy s nejakými výpiskami časopisu z novín a anglických. Tam nám toto slovíčko so 4 písmenami utkvelo, teda slovo Bolo Deep. krátke, výstižné, na tom tričku bolo tak tmavým vytiahnuté v strede. Sice sme mu v tej chvíli vôbec nerozumeli, ale sa nám veľmi páčilo. Až potom sme teda, nie googlili, ale do slovníka anglicko-slovenského sme si pozreli, že čo to vlastne znamená, že teda
hlboký, Rôzne významy to má, rôzne viac významy, významov. tam nejaké básnické bolo, že môže byť aj more, alebo v takom slova zmysle. Pre nás to bol vtedy názov skupiny, No, ktorý nám sme sa si to ozaj osvojili ako a zapáčilo, fakt, že krátke, výstižné, pekne znejúce, pekne napísané. Tak sme sa prihlásili na tú prvú súťaž, to neviem, či sme šli do Bratislavy, alebo kde, teda tanečná skupina Deep. Vtedy to fungovalo tak, že my sme si na kostýmy, buď sme si svoje pomocne nejaké svoje staré saká odstrihli spodok, našili vrchy, proste upravili sme si to sami. Prvé čižmy, ktoré sme mali tanečné, ktoré sme si povedali, toto sú tanečné čižmy, to sú určené na tancovanie, žiadne topánky, žiadne botasky. To sme išli a v meste Miro mal známosti, tak nám vybavil takú brigádu. Celú zapratanú jednu pivnicu sme vyniesli. Robili sa tam potom ešte aj rôzne iné stavebné úpravy. A my sme potom chlapci robili hrubú prácu, robotnícku, a my potom babi sme nabehli s handričkami a s leštičmi. Za to sme nám nedali peniaze, ale za to potom Miro mu dali peniaze a on za to nám vlastne nakúpil kostýmy a pomáhali sme si svojpomocne, buď teda starými sakami, ktoré sme ocinovi som zo skrine zobrala, som mu odstrihla spodok, rôzne nejaké šnúrky, mašličky, sme vtedy Janet Jackson, tak veď akože oni leteli a oni to tak v tých klipoch mali, urobené sme si urobili, alebo sme teda brigádovali, aby sme si mohli zarobiť na ozaj pekné tanečné čižmy, ktoré boli až po kolená. No vidíš, to je perfektný zážitok. Nie, veď normálne iba povedz, že sa roztrhli a mal potom biele trenky, veď to zase nemusíš hovoriť, že bol bezstrenný rok. No to sa stalo aj mne, vieš, to je najhoršie. Jaj? Stalo sa to mne a stalo sa to Maťovi Facunovi. Nie, preto sme teraz takí prezieraví a keď aj stále vravíme, že vždy treba mať spodné prádlo. Vo farbe nohavíc, lebo chlapci, keďže robili isté akrobatické prvky, aké robili a niekedy ten tanečník ide aj proste nie vždycky farebne zladený trenky s nohavicami. A ja som bol na tom ešte stále dobre. Ja som skočil, v rozkroku to robil, že nohavice poľavili. Boli tam trenky, síce biele a bolo to vidno. Martin to mal trošku horšie, pretože oni boli na Ostrej v slovenskej televízii, kedy robil to isté, čo ja, tiež urobil, ale on bol na ostro. Ale nemal spodné prádlo a veľmi bol opatrný potom už v tanečných kreáciách, kedy teda ako naozaj... Dával si pozor, ako tancuje. Sice my sme netušili, prečo sa tak zvláštne tvári, lebo už tým, že sme ho poznali veľmi dobre, tak nám prišlo, že teda ten Maťo, ten jeho výraz nie je to, čo to inokedy býva. No tak človek si povie, môže ho brucho boleť, mohol si niečo natiahnuť, ale tak snaží sa to dotancovať. Ale priznal sa. Nakoniec sa nám priznal, ale nič nebolo vidno, našťastie, no. To sú... Uhral to. Súťaže boli v podstate vždycky jedna veľká sranda. Vieš čo, ale tak si myslím, že tie súťaže boli vždy pre nás takou odmenou, takým zadozučineným, lebo tak vlastne makali sme, trénovali sme. Vždy sme sa na to tešili, ako nemyslím si, že na tie súťaže práve, že bola bitka vždycky, že teda kto ide plný autobus a nie všetci sa tam dostali, lebo tak tiež autobus má len niekoľko možností, kto tam môže ísť. Mali sme veľa fandov. Formačka bola vždy 24 ľudí a proste navyše veľa bolo detí takých, alebo teda kamarátov, tanečníkov, ktorí boli sťaví na hradniciach. Chceli, áno, presne, chodili ako fanklub s nami. No, takže súťaže boli vždy výborné vo všetkom, aj pred súťažiami, aj po súťažiach. Väčšinou sa nám darilo, no ale tak ako jasné, vždy bolo čo oslavovať. Vy ste postupili do finále ako 5. A mali sme taký zaužívaný, že po každej súťaži sme mali takú izbovú party. Vždy sme sa na jednu izbu všetci. Vždycky to bolo veľmi pekné, veľmi dobré, nie vždycky publikovateľné. Ale myslím, že to utužovalo vždy kolektív. Fakt boli sme taká jedna veľká partia, ako Evka na začiatku povedala, rodina. Hej, doteraz niektorí spomínajú na Deep a tie časy, keď sme tam tancovali, akože toto bola súčasť mojej rodiny. No, boli to krásne, tie afterparty sme tomu hovorili, kde väčšinou sme mali takých 2-3 dvorných tanečníkov, ktorí nám zatancovali, my sme si zaspievali, zatlieskali sme si.
Strašne sme sa nasmiali. Áno. Parodovali sme Rockyho Ramba, nie? Potom Backstreet Boys. Everybody spievajte!